A mužstvo FK Pohronie sa pripravuje na jarnú časť sezóny. FK Pohronie figuruje po jesenej časti na 10. mieste druhej ligy s bilanciou 17 zápasov, 4 výhry, 7 remis a 6 prehier. Jesenú časť súťaže ukončilo družstvo 17. novembra prehrou 0-1 na domácej pôde s Podbrezovou B. 7. novembra klub na tlačovke oznámil, že Ačko bude viesť dvojica trénerov Milan Nemec a Rastislav Urgela. V januári začala zimná príprava. Nachádzame sa momentálne v 4. týždni prípravy. Príprava beží ako každá zimná príprava. Máme počas týždňa 6-7 tréningových jednotiek a každý týždeň 2 prípravné zápasy. Absolvujeme regeneračnú procedúru na hoteli Termal vo Vyhniach. No a striedame posilňovňu, telocvičňu a terén, ihrisko. Tak myslím si, že štandardne beží príprava. Družstvo má za sebou aj prípravné zápasy. V stredu 31. januára privítali na domácom ihrisku mužstvo FC Baník Prievidza. Už na decembrovej tlačovke boli avizované zmeny v kádri. Družstvo opustil brankár Lukáš Urmínsky, obranca Lukáš Garaj. Útočník Peter Ďungel posilnil prvoligovú Senicu. Odísť mal aj obranca Marek Pitner, ale z administratívnych dôvodov napokon zostáva. FK Pohronie prišlo aj o ďalšieho útočníka. Dnešným dňom sa rozlúčil s nami Samir Nurkovič. Končilo mu hosťovanie a nedošlo k dohode klubu s hráčom. Takže dnešným dňom u nás skončil, bol na hosťovaní zo Zlatých Moraviec, vracia sa tam. Do kadra ale pribudli aj nové posily. Prišiel k nám Tomáš Jenčo zo Zvolena. Je to skúsený brankár, ktorý pôsobil aj v prvej slovenskej lige. Pôsobil v niektorých viacerých kluboch v druhej lige. Zatiaľ spolupráca s ním je veľmi dobrá. Bude sa nám okrem chytania venovať aj brankárom v klube. Takže sme ho zapojili do chodu klubu a zatiaľ to vyzerá dobre. Prišiel k nám Marek Bartoš z Dunajskej Lužnej. Je to mladý, talentovaný obranca s veľmi dobrými predpokladmi a ako chytí svoju šancu, to uvidíme. Mali sme pár hráčov na skúške, ale nie všetko vyjde, ako to je. Sú finančné možnosti klubu, sú kvalitatívne možnosti hráčov, takže ešte stále sme v štádiu, kedy robíme s hráčmi. Je tu Srb Uroš Tomovič, ktorý k nám prišiel rovno zo Srbska, 24-ročný, šikovný útočník, tak s ním spolupracujeme. No a zapojili sa k nám dorastenci, ktorí kvalitne trénujú, ale tam je vidieť, že potrebujú ešte veľa na sebe pracovať. Tak uvidíme, ako to bude. A zabudol som na Dana Skibu, to je mladý Poliak, 17-ročný, ktorý trénuje a absolvuje prípravu s nami, ale bude hrávať asi aj za dorast. Ďalším hráčom, ktorého klub skúša, je Čech Marian Kovaržík. Zrejme najväčšou posilou kádra je žiarsky odchovanec, viacnásobný reprezentant Slovenska, bývalý hráč Dubnice, Žiliny, Zorie Luhansk, Torpéda Moskva či Arsenálu Tula Lukáš Tesák. No už na začiatku prípravy nám avizoval športový riaditeľ, že má väčšiu rybu, dá sa povedať. Nevedeli sme dosť dlhý čas, že či sa to stane. Nakoniec prišiel, skúsil to s nami v tréningu, aj v zápasoch na týždeň. No a potom došlo k dohode,
športového riaditeľa pána Poliačka s Lukášom a Lukáš veríme, že nám pomôže zastabilizovať obranu a že nám svojimi skúsenosťami dá aj potrebný pokoj, aj tú kvalitu, aby sme napredovali, aby sme vzadu stáli pevnejšie. V príprave odohralo mužstvo FK Pohronie viacero zápasov. 13. januára remizovali s úradujúcim majstrom Slovenska MŠK Žilina 0-0. 16. januára vyhrali v Podbrezovej 3-1. 20. januára podľahli doma Liptovskému Mikulášu 1-3 a 24. januára porazili doma Ludince 8-0. 27. januára prehrali v Prešove 0-2. V stredajšom zápase, z ktorého sú naše zábery, porazili FC Baník Prievidza 5-0. Góly strelili Blahút, Sojka, Tomovič, opäť Blahút a Kovařík. Napriek 5 streleným gólom vidí tréner Milan Nemec problém družstva práve v útoku. Momentálne by som povedal, že máme problémy s útočníkmi a na kraj, takže tam ešte máme rezervy. Uvidíme, čo je v možnostiach klubu. Prípravné zápasy odohrá FK Pohronie aj vo februári. Ich termíny nájdete na stránkach klubu. Jarná časť druhej ligy začína 3. marca. Naše družstvo hrá v prvom jarnom kole vonku v Spišskej Novej Vsi. Prvý domáci zápas v jarnej časti odohrá Pohronie v piatok 9. marca proti Zvolenu.